Diváci sú sklamaní, že 5. séria Stranger Things je oficiálny záver ságy ako takej. To mi ale vrovím ja, nič to ale. Pretože rozhodol sa túto výzvu prijať jeden v podstate mladý, nenádejný, no teda zatiaľ ako neznámy režisér. Natočil sériu číslo 6, no a teraz vypočujme, čo on vraví na to k nám. No, keďže sme museli celý rozpočet, teda takmer celý, minúť na autorské práva, tak sme museli na natáčaní značne improvizovať. No a ako vyrovnávate s takým úspešným formát, kde Latko nastavený tak vysoko? Povedzme, jak je. Nebojíte reakcií divákov? Tak áno, v tejto fáze mi v podstate už nejde o to, ako sa zapáčiť divákovi alebo ako ho uspokojiť. Skôr mi ide o to, ako si zachovať holý život po premiére. Tak a pre tento prípad máme vymyslený núdzový plán úteku zo sály, kde sa bude premiéra premietať. No, bude to vyzerať nejak takto. V prípade neúspechu vyhodíme poistky a zapálime dymovnicu. Potom sa presunieme k núdzovým východom pri schodisku a máme tam podplateného hasiča H, ktorý je ochotný kryť náš ústup falošným zvolaním horí. Pred východom nás už bude čakať helikoptéra s pilotom a vízami do Tasmánie. Na to sme vlastne minuli druhú polovicu rozpočtu. Chápete, nemohli sme si najať hercov, ani kulisy, ani štáb, ani techniku, tak sme točili s tým, čo sme mali doma. Môžete nám pustiť nejaký ukážko? A tak to nie je problém. Nech sa páči, môžete si ju pozrieť, ale bezo mňa. Ja už totižto budem musieť ísť. To je Demogongon! Utekajme!